No čo ľudia? Nastal čas vyčistiť si chráp poriadne takým Listerínom, ale ktorým? Poradte mi. Tento by som zobral Listerín Cool Minch, tento môže byť dobrou príchuťou. Alebo tento, Teeth Protection. Vieš, Total Car, tak možno tento, neviem. Alebo tento, Listerín Fresh Brust, čo, chrúst? Toto nechcem, fuj. Alebo tento Odoj. Odoj Tele, Odoj Classic, tento by som asi zobral. Alebo tento Pro Formula F1 Multi Protect Winter Minch. Dobre. Aha, majú nové Paradon Trax Active Gum Health. No to neviem síce čo je, ale vyzerá to dobre. Alebo tento Expert, no to by bol akurát pre mňa, až na to, že mi tak smrdí z huby.